Zdravím vás u ďalšieho videa. Dneska budeme hrať Minecraft parkour mapy. Môžete mi vytvárať mapy na môj Gmail a v popisku videa máte môj e-mail aka Gmail na Google. Tam mi proste iba pošlite súbor a tam napíšte iba k tomu, že mapa pre teba a moje meno Half Zero. Takže, tu máme cestu Rules and Tips. Takže to si prečítame. Rules: no creative, play on peaceful, no breaking or placing blocks. Takže nemáme používať creative a máme hrať na peaceful. No mám a nemám ničiť alebo položiť bloky. Ja už som sa vyspal tu, lebo proste som sa už vyspal, ale nečítal som si pravidla. Takže ideme na to, takže ja som není nejaký parkour skill, ale nie som ani moc zlý, ako. No takže tak, hop, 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 hop. Tak, takže toto. No teraz keď to nejumpnem, tak no checkpoint je, na to vám kašlem. Počkať, akože na tejto mape není checkpoint, tak keby nebol, tak vás zabijem. A počkajme, ešte tu sú tipy. Môžeme používať time set 0, môžeme noc si dať aj deň a môžeme sa aj zabiť, keby sme sa nejak zasekli alebo tak. Ach, ja to bude na dlho. Udelám. Ja neprepínam do češtiny, že jo? Že jo. Že áno, takže. No. Takže dám to na 2 party, túto mapu. A nejak tak, proste. A posielate mi tie mapky a ja ich budem hrať aj natáčať. Si predstavte. Tak prejdeme tento úsek asi zlatý. A tak nejak, no. A to bude part 1. Lebo to bude iba rýchly taký let's play. Všetko urobím na iba tie časti urobím. Jo, tu na som ešte nebol. Hop, jo! Som tu. Hell yeah. Ale keď teraz to už dám, tak to už nemá cenu. Tak ešte natočím jeden úsek možno. Keby som tu spadol, ja sa zabijem. Takže checkpoint. Tak môžeme ešte urobiť hento, že ja. Takže time set night. Ja skoro som napísal 0. Tak, vyspíme sa. Tak. Tak som nenapísal, no budíš. Level 2 books. Takže level 2 a knihy sa volá ten level, jak som pochopil správne. Hop. To sa dá jumpnúť? Hej, dá, dobre. A tam bolo všetko na začiatku napísané, že je všetky jumpy sa dajú urobiť. Hop, hop. Kde? Kde? To aim for the pool of water. Divide the diamond. Tak kde je akože voda? Kde mám skočiť za vodou? Však ja tu nevidím žiadnu voda. Aha, už vidím. Jump! Ne. Akože počkajte, to akože keď to neskočím, keď to nedám, tak akože musím ísť až sem, to je super. Premyslené. Op! Jo, to bolo dobré. Takže, tu je niekde ten bazén, či čo to je? Jo, dobrý sme. Tak ešte to pokračuje a keď toto prejdeme, tak končím. Alebo prejdem celú mapu, čo sa mi stane. Takže, no, môžem rovno dať šipku hore a vyspať sa. Ešte dáme ten diamond a končíme. A na ďalší part to necháme, takže if you stack almost kill, ja som to hovoril. Hop, hop, hop. Dobre, a? Skoro som spadol. Ne. Kill. Level 3 diamonds. To si aj vykopem nejaký. Up. Uf.
A zaskočíme rovno takto. Nebudem nejak vymýšľať. Tak, hop. No. A tie mapy mi prosím vás posielajte, inak to nemá cenu toto hrať. Robiť si nervy. Tak. A tie mapy budem aj natáčať, jasne, že nebudem ich iba hrať, budem ich aj natáčať. A mimochodom ja to robím bez shiftu, až teraz som si to všimol. Hop. A toto už nemôžem bez shiftu, no môžem, ale ako... Tak nejak, hop, hop, hop. Je tu ešte nejaký ďalší level, lebo keď nie, tak som demopán. Tak, čo teraz, akože? Asi sem mám ísť. Asi, hej. No, tak počkáme si chvíľku, kým tam dolezem, že áno? No a ten Gmail máte v popisku videa, jak som vám hovoril. Ježiš, ja som Dežo. A proste mi tam pošlite tie mapy a ich stiahnem, nainštalujem do Minecrafta a zahrám ich. No, takže to bude pre dnešok všetko. Dúfam, že ste si užívali toto video. A nezabudnite dať like. Keď sa vám toto video ľúbilo, tak dajte ten lajčík, prosím. Teraz som to povedal. Alebo dajte lepšie subscribe. Áno, odber. A ja sa s vami lúčim, takže čaute.